Dnes si vysvetlíme, čo je klipper a prečo je dôležitý v mixingu aj masteringu. Veľa ľudí si myslí, že clipping je vždy zlá vec. Pravda je ale taká, že keď ho používate správne, dokáže výrazne pomôcť. Poďme si povedať, čo je vlastne klipper. Klipper je nástroj, ktorý odsekáva špičky signálu. Nie je úplne ako limiter, ktorý sa snaží špičky skôr ohýbať. Klipper ich jednoducho skráti alebo doslova zosekne. Výsledkom je nižší crest faktor a viac priestoru pre samotnú hlasitosť. Čiže klipper sa používa na takú kontrolu tranzientov. Najčastejšie využitie nájde na kicku, na snary alebo na bass gitare. Pomáha zvýšiť hlasitosť bez toho, aby limiter začal, niekedy dokonca pridá samotný charakter do zvuku. V masteringu sa klipper často používa pred posledným limiterom, pretože zosekne tie najostrejšie tranzienty, hlavne z bicích, a limiter potom nemusí pracovať tak agresívne a teda nepumpuje a výsledkom je taký hlasnejší a čistejší master. Preto si to poďme teraz ukázať na praktickom príklade, ako použiť klipper v samotnom masteringu. Ak sa vám páči tento typ videí, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Poďme si teraz pustiť ukážku a ukážem vám, ako správne nastaviť klipper pre dosiahnutie tej najvyššej hlasitosti bez toho, aby sme nejakým spôsobom poškodili ten signál. Dobre, ako počujete, sme relatívne potichu, tak samozrejme, že vždycky v tom chaine na mastri by mal byť ako posledný proces samotná limitácia. Čo sa však stane, keď teraz sa pokúsim dostať tú hlasitosť do tej konkurenčnej hlasitosti alebo do toho štandardu a začnem redukovať príliš tým limiterom. Poďme to skúsiť. Samozrejme, strácame samotné tranzienty. Poďme teraz urobiť to, že si stiahneme úplne tento limiter do pôvodnej hodnoty a budeme dvíhať samotnú hlasitosť klipperom. Ja na to použijem fantastický klipper, podľa mňa najlepší, aký som v živote používal, a je to konkrétne od Schwabe Digital Gold Clip. Je na jednej strane trošku možno zložito vyzerajúci, ale to, čo sa deje na pozadí, nie je úplne podstatné. Podstatné je to, čo počujete, a je to úplne easy to use, ale ten zvuk je úplne že fenomenálny. Automaticky je tu nalinkovaný ako input, tak output. To znamená, že tu máme gain kompenzáciu. Ostaneme pri rovnakej hlasitosti, hlavne kvôli tomu, aby sme nemali pocit, že keď je niečo hlasnejšie, tak sa to automaticky rovná, že to je lepší zvuk. Máme tu na ceiling. Tento ceiling určuje hodnotu, odkedy vlastne budeme skresávať tie samotné špičky. Ja klipper nastavujem jednoducho tak, že tu nás si hodíme trošku hlasitosť, treba na 6 decibelov, len aby sme to počuli hlasnejšie ten mix, a budem sa snažiť približiť tým inputom čo najbližšie k tomu ceilingu, OK? Tak dosiahnem tú najvyššiu možnú hlasitosť. A ja už pri tých nejakých 6,8 decibela som sa priblížil tými špičkami k tej samotnej nule, čo je náš ceiling, hej. Poďme ešte trošku vyššie. A teraz sme vlastne v nejakej hlasitosti, kedy už aj vizuálne vidíme, že režeme tie špičky. A poďme si to teraz porovnať, že keď to máme takto, ja to počas toho bypassnem a sústreďte sa na tranzienty. Ako počujete, je tam trošku, že ten snare je trošku zatlačený viacej do hudby. Nie je to nič extra počuteľné. Hej. Sme zhruba v rovnakom rozmedzi, ako sme boli predtým. Ja by som to púšal ešte viacej, kľudne na tých plus 12 decibelov, že čo sa stane.
A ako počujeme, iba trošlinku sa tie bicie zatlačia do toho celku, čo vlastne aj žiaducí efekt, pretože v tej nezmastrovanej verzii samozrejme tie transienty sú príliš hlasité a tie bicie svojím spôsobom prerážajú cez ten celok, hej, sú príliš náhlas. Čo urobíme ďalej je to, že skúsime teraz posunúť ten ceiling nižšie, aby sme počuli, koľko môžeme klipovať ten zvuk, až začneme strácať samotnú kvalitu. Hej, a tu už počujeme dosť výrazné skreslenie. Čiže urobíme jednoducho to, že to vrátime treba za polovicu, treba na -2. Vypočujeme? Niekde tu by som to nechal. Teraz urobíme to, že odlinkujeme si tu input a output, otvoríme si limiter, budeme posúvať samotný ten output do úrovne, kedy začneme redukovať možno tak, možno 1-2 decibely, hej, tu na tomto gain reduction. Toto si dám kľudne na 0 alebo na 1 decibel, pustím. Dobre, poďme na 0, lebo si nie som úplne istý, že či na outpute náhodou takisto neskresľujeme zvuk a dotiahneme si to týmto limiterom. Dobre, a poďme teraz, tým, že limiter máme nastavený, už sme akože fakt ultra náhlas, poďme sa ešte ale pohrať so samotným charakterom toho clippingu alebo toho skreslenia, ktoré vytvára ten clipping. Na to použijeme samotný knob Gold. Tu sa mi to páči, pretože pridávame skreslenie a to skreslenie je veľmi príjemné. Je to, že tu je interný oversampling. Bez ohľadu na to, v akom rozlíšení sme, tento clipping alebo táto distorzia nevytvára artefakty, ktoré by sa vracali späť do počuteľného spektra a teda máme tu najvyššiu kvalitu skreslenia. Je to mastering grade plugin. Teraz ako sme pridali to pekné skreslenie, povedzme, pomocou toho potenciometra Gold, tak samozrejme to má za následok to, že ako sú ostré tie špičky tých transientov, tak to pekne tak zosekne, ale nielen, že zosekne, ale aj to tak pekne zaobali, hej? Že není to také digitálne a také ostré, ale má to taký skoro ako tape machine feel, ako keď to ide vlastne cez pás, hej? Poďme sa pozrieť ešte na knob Alchemy, čo to urobí so signálom. Počujem tu takú kombináciu možno poladenia vyšších stredov, rezonancií a zároveň ten zvuk v určitom momente začne byť trošku viacej punchy, ako keby to vráti späť tú dynamiku do toho signálu. Vypočujeme ešte raz. Niekde tu mi to úplne funguje skvelo. Keď už je to nad tie 2 decibely, už mi príde, že tam už je to trošku také rozlietané a v tejto úrovni je to tak akurát, by som povedal. Ďalšie parametre, s ktorými sa môžeme pohrať, je samotný clipping alebo štýl clippingu, pretože samozrejme poznáme hard clipping, poznáme soft clipping a každý z týchto módov povedzme, že má určitý vplyv na to, ako clipper sa vlastne správa, ako vo výsledku znie. A teraz to je nastavené na Classic, čo sa priznám, že neviem presne, že čo znamená, ale máme tu vlastne, to bude zrejme soft clipping, čiže máme Classic, Modern, ktorý je ešte jemnejší ako klasický a potom hard clipping. Hard clippingu by som sa možno vyhol, to by som skôr použil trebárs pri mixovaní na samotných stemoch, ale v tomto prípade, keď robíme mastering, je dobré ísť trošku takou cestou
takého kompromisu, povedzme. Ale skúsme si to vypočuť, že čo sa stane, keď to budem prepínať medzi tým klasickým, moderným a hard clippingom. Samozrejme, že ako počujete, pri hard clippingu toho skreslenia je podstatne viacej. Už tam počujeme aj stredovýšky, ktoré sa tam pridávajú, už je to celé také ostré a také digitálne znejúce. A pri tom klasickom sme to nastavovali, takže tam to znie fajn, ale príde mi, že ten modern je ešte trošku jemnejší, že tá krivka nie je až tak ostrá a že celý ten zvuk znie ešte trošku viacej príjemnejšie. Máme tu na ešte parameter Gold. Priznám sa, že neviem, čo robí presne tento button, ale aby ste vedeli, kedysi dávno, ako sa vlastne dosahovala v tých masteringových štúdiách samotná hlasitosť, tak fungovalo to tak, že vlastne masterovalo sa, dajme tomu, že z digitálu sa konvertoval zvuk do analogu, použil sa nejaký analogový hardware, equalizery, dajme tomu mastering grade kompresor a podobne. A potom samozrejme bolo potrebné konvertovať ten samotný zvuk späť z analogu do digitálu. A na to sa používal vlastne prevodník Lavry Gold, ktorý je asi najznámejší v tomto. A de facto sa klipoval input, čiže sa nasytil ten input tým analogovým gírom a to sa potom prekonvertovalo v digitálnom prostredí. Pri tom masteri už samozrejme bol zavesený na tom konci už iba digitálny limiter a teda do toho limitera už išiel hlasitý zvuk, ktorý bol klipovaný na tom inpute Lavry Gold. Ja osobne si myslím, mám také tušenie, že toto tu bude simulovať práve tú krabicu. Poďme si ešte vyskúšať tie mody, lebo máme tu na klasický mod nejaký a máme tu na moderný mod. Pravdepodobne sa tu bude líšiť len tá intenzita toho samotného skreslenia. Poďme vypočuť. U mňa vyťazí ten modern, čo je ešte takým super parametrom pri tomto plugine. Ako vidíte, je tu iba zopár tých možností, čo môžete nastaviť. Máme tu ešte nejaký box tone. Môžeme vyskúšať, že čo urobí toto. Mám taký pocit, ako by na pozadí bol nejaký možno paralelný equalizer alebo niečo také s filtrom a priznám sa, že ten classic mod mi znie najpríjemnejšie, že to není také, ako by som povedal, no neznie to tak digitálne. Celý ten zvuk je taký mäkší, ale zároveň je ultra teda hlasitý podľa mňa. Sme na nejaký -3 RMS, takže toto už je brutál. Ja sa ešte vrátim spätne k tomu outputu a trošku to znížim, lebo myslím si, že nepotrebujeme to tlačiť do takýchto akože excesov, hej? Dobre, poďme si teraz ukázať ukážku toho, že ako to znelo, keď sme vlastne zvýraznili input na limitery o 17 decibelov a komprimovali sme nejakých 6 decibelov. Tu je ukážka. Dobre, ako sme v rovnakej hlasitosti, ale všimnite si, akože snare je úplne fuč. Máme tu redukciu 12 decibelov. 12 decibelov. Pozrime sa teda na to nastavenie s tým kliperom. V podstate limitujeme minus 0,8 decibela oproti 12. Sme v rovnakej hlasitosti a počujeme všetky tranzienty na samotných bicích. Kdežto oproti samotnému limiteru tie bicie úplne boli fuč. Toto je tajomstvo masteringových štúdií, ako dosiahnuť veľmi hlasitú nahrávku pomocou kliperov. Kliper je teda výborný nástroj na kontrolu dynamiky
dokáže zlepšiť punch, stabilitu a hlasitosť celého mixu alebo masteru. Ak je použitý správne, stane sa vašou tajnou zbraňou na hlasité master alebo hlasitú muziku. Ak sa trápite s vašimi mixami alebo masterom, pozrite si môj mentoring na www.negativtunes.sk. Mnohým kolegom som už pomohol a veľmi rád pomôžem aj vám. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za pozornosť, prajem vám pekný deň, majte sa pekne, ahoj.